Zdravý mladý muž. Kde krváca? Ukážte mi. Čo? A čo? To je... Vidíme jednu tam vpravo tady. A čo sa stalo? Ja neviem. Počkajte, nevykajte sa mi chvíľu. Ja vám vôbec neviem. Ja sa doprem sa mnou. Máte telefón, máte všetko? Mám všetko. Určite. Spoločne, ty ješ? Ty poješ s nimi? Nie, ja idem si. A ja pojem sám. Ty sa nestaráš, prosím. Poďte so mnou sem na chudu. Máte všetko, máte telefón, peňaženku. Pozrite sa, prosím vás. No, nemáte nič. Telefónne číslo, viete na sebe. Vypnutý telefón. Počúvajte, zavolám vám tú sanitku a pôjdete podať oznámenie potom, dobre? A kde ide s ním, však je okradnutý ešte, nebláznite. Haló! Akože iPhone 15. Ale málo keď odchádzal. Málo? Dobre, došaškujme tu, prosím vás. Máš? Takto si tu máš? No. To je koho peňaženka. To je vaša? To je moja. Tu je čo? To je moja. A budem, že som bola pri tebe. A verme, že z očí by som sa Nemyslíte vážne toto? Samozrejme, ja by som z očí nespustil. To, čo si vyžal, Dobre, doklad. Môj! To je môj! Ukážte mi doklad dlžnosti. Čaute. Už sú u nás. Ahojte. Čau. Máme poškodeného. Tu to bolo, kámo. Ja to mám na mojej kamere.